Čaute, robím to po druhýkrát, áno. Túto ľahkú misiu robím po druhýkrát. A prečo? Lebo som vidíte, lemra. Proste lemra. Na čomu som sa jadal na toto GTA? Dobre, zmením tému. Prečo som sa dal na toto GTA? Prečo to laguje tak strašne? Prečo sa to všetko deje? Kto to vie? Vyklopte mi to. Pozerám, že potom, čo som teraz hneď zverejnil medzi časom, ako hrám video na YouTube. No konečne, ale tie lagy postupom času mi žerú nervy. Tu máme skratku pre nás, original. Original Made in cesta. GTA San Andreas Rockstar Games vytvorilo original. Nie je to originálne, ale original. Všade dajú plot, kde ho netreba, ale tam, kde by ho sa zišlo asi 100 metre, tam ne. Na čo? Na čo mi tu je plot, ježiš? To by mi trebalo plot. No toto je taká skratočka, kebyže neviete. A to si myslím, že všetci vedia, ktorí hrajú GTA. Tak poriadne majú viac ako 5 rokov. Čiže to ste dvaja, čo ma pozeráte. Like vám! Plán je teraz iný. Keď som to robil ináč, teraz to budem robiť ináč. Motorka skill. Ako vidíte, krásne to ide. Keď to robíte takto. Hajzel. Papier. Ešte takto. Ešte má takto debilný problém s 2 eurami, čo mi má zaplatiť. 1, 2. Tam ste takí dvaja, myšmáš. Sexy fotky. Robím sexy fotky. Tentokrát to vyšlo profesionálne. Ako si spomínate, v jednej časti som použil ten výdrb, že proste na motorke sa to lepšie robí. Áno, a teraz som ho použil zase. Ešte dobre, že ma to napadlo, bo asi by som to zasfailol. Najľahšiu misiu v tejto blbej hre. No, nebomboval, ja som blbý, ale potom si myslím, že je blbá. No, to je lepšie povedané. Vidíte, toto je kus riskantná cesta. Shit, ste to videli? To bolo tesné. No, po ceste dole sa zidú zase tieto, ale na cestu hore sme sa vystráli však načo. Čo tam je? Púža, boky a matka. Čia ste tam, mama? Ozvíte sa. Nie, stromy, ne. No, toto je jaká motorka, ona sama ovláda, to by som nedal bez nej. Bomba. Môj skill a motorka... Ja nemám skill, ale motorku mám čornutú. Tu sa ráta, čo? A ideme. Au. Krásne sme to dali. Na dnes mám ja dosť, aj zajtra si dám celý deň oddych. Dnes zverejním 5 videí, že to máte aj na zajtra. Krásny dom máme. Tiež si vravím. OK. Enter. Dole. Enter. Sa mi toto páči. Začína sa mi toto GTA páčiť. Takto odfotíme. Teď sa pozrieme do zeme. Teraz sa pozrieme pred seba. Teraz tam je vtáčik. A dobre, už si dám pokoj. A ešte zdvihneme telefon. Pre otáznik. Cezar, to sme asi v poriadku. Strašne dlhé. Veľmi dlhé. Dobre, už mám dosť. Tu by som to ukončil. Dnes mám už vážne dosť. Je prekvapivé, že som sa tu ja dostal. A bez čitov. Ako bez čitu na zbrania a na život. Život mám o dosť väčší, ako môžete vidieť, ale ja to rátam za úspech. Dobre, ešte jeden telefonát si vypočujeme. Napijem sa ešte raz. Cez ten obrovský hrnček sa nedá riadiť, lebo proste je to veľký hrnček.
Čiže, ja neviem, jak vy, ja mám toho dosť. Som rád, že vy máte toho dosť. Enter, ešte raz si to uložím bez tých telefonátov, aby sme to mali. Máme ich tu zaznamenané, ale každý ich pozná, si myslím. Jej, priblížime si to. To má takú krásnu ričku. No dobre, nebudem toto utrpenie moje prenášať na vás. Wow. Ale smrdí mu pazucha až tu. Čuste.